Rádio Slovensko, Slovensku. Už 4 roky s nami pomáhate tam, kde je to potrebné a ja verím, že tomu nebude inak ani tento rok, pretože vám už prinášame 5. ročník charitatívneho projektu Rádio Slovensko Slovensku. Kulisou pilotného príbehu sa aj tento rok stáva národný štafetový beh The Run Slovakia a my ideme za pani Majkou do Žiliny. Od detstva bojujem s neurologickým ochorením. Je to svalová dystrofia, je to progredujúce ochorenie. Ja som vlastne ako dieťa v predškolskom veku ešte chodila, takmer nič na mne nebolo vidieť, ale za celý ten život sa to ochorenie tak zhoršovalo, že vlastne dnes bojujem s ťažkými deformitami na celom tele a som odkazaná na pomoc inej osoby v každých tých potrebách. Ako vyzerá váš bežný deň? Som vždy s osobnou asistentkou, ktorá je so mnou aj počas noci. Tak ráno s ňou vstávam, pomôže mi sa posadiť, pomôže mi pri obliekaní, pri ranej hygiene, pomôže ma napolohovať, aby som sa mohla naranejkovať. Samozrejme tie ranejky mi tiež pripraví. A kým ja sa najem, tak príde ďalšia asistentka, ktorá už so mnou je počas dňa. A s ňou už robíme veci, ktoré je potrebné v domácnosti. Rada veci robím pri počítači. Venujem sa napríklad môjmu rodostromu. To je na dlhé trate, takže tam mám čo robiť stále. Ako vám my spolu s poslucháčmi vieme pomôcť? Výsledná suma vždy mi pomôže na to, aby som mohla doplatiť asistentkám tie hodiny, ktoré mi chýbajú. Na to, aby sa mohli o mňa postarať vlastne 24 hodín a za celý týždeň. Možno je to práve aj váš sused, ktorého denne stretávate vo výťahu alebo niekde vo vestibule a len tak sa letmo usmiete a neopýtate sa ho, ako sa má alebo či niečo nepotrebuje. Tak pomôžme pani Majke môcť si dovoliť zaplatiť asistentky, ktoré potrebuje 24 hodín 7 dní v týždni. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.